Volám sa Martin Luterán a roky pracujem s mladými ľuďmi v Collegiu Antoine Neuwirtha. Snažíme sa mladým ľuďom pomôcť byť úspešní v živote. A myslíme si, že kľúčom k úspechu je byť proaktívny a zaujímať sa o svet okolo. Prichádzajú parlamentné voľby a záujem o ne je prejavom toho, že človek je proaktívny a má záujem o to, aby krajina, v ktorej žije, bola lepšia. Preto si myslím, že je kľúčové, aby každý z nás išiel voliť 5. marca a aby pomohol svojou troškou k tomu, aby sa nám tu žilo lepšie. Ja chápem, že ľudia sú znechutení z politiky, z politikov, že to nie je také, ako by sme si to predstavovali, možno tie možnosti nie sú také, ako by sme chceli, ale to tak vždycky bolo a vždycky bude. Svet, v ktorom žijeme, nie je dokonalý a našou úlohou je pomôcť ho trošku zlepšiť. A tú možnosť máme a mali by sme ju využiť opäť 5. marca. Preto pozývam všetkých a pozvudzujem všetkých k tomu, aby išli voliť.